Poslanec Grendel z Oľano odhalil tajné záhadné stretnutie prezidentky Zuzany Čaputovej a expremiéra Pellegriniho. Niektoré médiá chceli o stretnutí informovať, ale po zásahu jeho aktérov dostali stopku. Ukážkový príklad cenzúry, povedal Grendel. Podporil ho aj Igor Matovič, ktorý dodal, že toto isté urobila Čaputová už na jar. Prezidentský palác to považuje za konšpiráciu, keďže hlava štátu sa s politikmi stretáva bežne. Ozvali sa aj progresívci, ktorí tvrdia, že koalícia by po sebe mala upratať práve Igora Matoviča a že on sám je trojským koňom opozície a fašistov, vyhlásil podpredseda PS Truban. Gábor Grendel podľa mňa iba žiarli, lebo záujem o stretnutie s ním je taký malý, že ho podľa mňa nikdy ešte ani na preventívku nezavolali, ale jemu sa nezdalo, že pani prezidentka Pellegrini ho nazvala zodpovedným a premiérovi Hegerovi sa teda ušla iba kritika za zlé manažovanie pandémie. Ja tam nevidím žiadnu konšpiráciu. Podľa mňa Pellegrini hrá odjakživa zodpovedného a Heger sa odjakživa hrá na premiéra. Ja viem, prečo sa to stalo. Pri lúštení krížoviek som sa dozvedela, že Pele, to znamená, že to je sopka v Indonézii. A najväčšia sopka v Indonézii sa volá Pele. A oni sa teda... To je Pele Mele. Ten sa zrejme nalakal, ten politik, nejdem ho menovať, keď toto sa dozvedel a zistil, že Pele išiel k pani prezidentke. No našťastie, že sa pani prezidentka nenalakala. Ale čo sa tam už ďalej hovorí, že ako sa oni naozaj politici nenávidia. Jeden na druhého šimfujú a proste je to hrozné. Už Churchill povedal, že sú tri triedy nepriateľov. Je nepriateľ obyčajný, nepriateľ na život a na smrť a politickí kolegovia. To je už ako najvyššie štádium. Zbierame Pele z rastlín? Ty si to myslel nič, no potom. Ja si myslím, že ide vyslovene o konšpiráciu, že to nebolo, ten Grendel to prehnal, že tam sa jedná, ja neviem o čo. Keby to bol naozaj významný politik a keby to bolo významné stretnutie, určite by pani prezidentka o tom vydala správu. To sa robí bežne, pretože však je to v pracovnom čase. No čiže išlo bezpečne len o takú nejakú, ako by som to nazval v dobrom, teda také len babské trkotanie, pravdepodobne potrebuje zúžiť nohavice, zase salóny sú zavreté. Pani prezidentka má kontakt na pána Hanečku, takže ide o zúženie nohavíc. A okrem toho on je známy ako milovník domácich prác. Však záclný vešal, videli sme ho na traktore, na kosačke, na bagre dokonca, tak možno aj potrebujú nejaké zimné práce uskutočniť. Čiže takto zemné vidíš práce. Obsah stretnutia. Ja to vidím takto, no. A že pomaly sa na sklonku svojej úžasnej politickej kariéry, Pele, preorientovala na funkciu hodinový manžel, sa to volá, že sa volá, že príde opraviť vodovod. Ježiš, to by bolo super. Príde ti oželi, že toto je tak. Podľa ma tiež je to prehnané, označovať to za konšpiráciu. A na základe toho ja si myslím, že toho pána Grendela je škoda v tej Národnej rade, lebo mať takéto veštecké schopnosti, že on je taký novodobý prorok. Toto robili proroci, že mali vidinu a potom sa s ňou vyšli rozdeliť s tou verejnosťou, ktorá o to ani nemala záujem, ale už si to musela vypočuť. A podľa mňa teraz, keď sa tak udelujú tie funkcie, že máme detskú ombudsmanku, potom splnomocnenkyňu pre slobodu vierovyznania, neviem čo, že jak mali Gréci tú veštkyňu v tých Delfách, že možno by sme tam mali dať toho Gábora Grendela, že on by tak veštil pre vládu, lebo ja som teraz počul, že vraj bol Igor Matovič u veštkyne, lebo chcel vedieť, či to vydrží a že tá vláda, že či nepadne náhodou, že tak chcel vedieť, že kedy to padne. A ona mu tak pozerala do tej sklenenej gule a hovorí, pán Matovič, na štátny sviatok. On sa tak prejako hovorí, kedy? Na Troch kráľov, na Cyrila Metoda, alebo na Deň ústavy. Ona hovorí, pán Matovič, kedykoľvek padne vaša vláda, pre Slovensko to bude štátny sviatok. Takže to je...
Počúvajte, ja to vidím inak, lebo mám isté informácie. Hej, tak to vám len tak chcem povedať, lebo však dobre. Keď už to viem, tak to poviem. Ty kde šiješ? Pozor teraz, čo sa dozvieš. Pokiaľ ja viem, tak toto stretnutie ich dvoch sa malo konať na polovníckej chate v Nitre, hej? Ale bola obsadená vtedy. Áno. Nedalo sa. Skúsili iné chaty, hej? Tak skúsili Rysy, ale tam bolo také zlé počasie, nemohli tam ísť. Tak skúsili Brnčálku. Tam ešte nebolo namontované odpočúvacie zariadenie, čiže tam tiež nemohli ísť. Pellegrini poprosil Fica o kľúče od konšpiračného bytu jeho. Tak už to vyzeralo sľubne, že tam by sa mohli stretnúť. Aj tam prišli, ale zámok bol vymenený. Takže, moji zlatí, takto sa veci majú. Že nemajú to oni ľahké, keď sa chcú niekde stretnúť. Ano, a chaty sú neribavené, neobsadené. A gejbary zatvorené. Áno.